Martin! Ahoj, Nadej. Práve som išiel za tebou. Ja mám tie výsledky od Lucie. Ja tiež. Poslali mi kópiu z labáku. A už si to otváral? Nie. Čakal som na teba. Tak to otvorme. Nadej, počkaj, prosím ťa. Uvedomil som si, že nech je ten výsledok akýkoľvek. Na mojom vzťahu k Hanke sa nič nezmení. Vždy to bude moja dcerka a vždy ju budem nadovšetko milovať. Nech je tam hocičo. Ale ja to cítim úplne rovnako. Už dávno Hanku považujem za vlastnú. Je to naša dcera. Tak čo, otvoríme to? Spolu. Spolu. Čo nezáleží jedine na nás.